Najprv otvorte webový prehliadač a prejdite na stránku tickettool.xyz. Potom kliknite na nástroj na pozvanie tiketov a pridajte ho na svoj server. Keď dostanete pozvánku, vráťte sa na Discord a kliknite na názov vášho servera vľavo hore. Potom prejdite do nastavení servera a vyberte možnosť roly. Uistite sa, že rola nástroj na vytváranie žiadostí je umiestnená nad rolami členov, ale pod rolami vlastníka a moderátora. Ďalej vytvorte rolu pre svoj podporný tím kliknutím na vytvoriť rolu, pomenujte ju podpora a priraďte ju členom, ktorí budú vybavovať žiadosti. Potom zatvorte nastavenia a kliknite pravým tlačidlom v sekcii kategórie a kanály, aby ste vytvorili novú kategóriu s názvom Podpora. V tejto kategórii vytvorte aj kanál s názvom Podpora. Vráťte sa do svojho webového prehliadača, prihláste sa do Ticket Tool a vyberte Spravovať servery. Nájdite svoj server, kliknite na Spravovať a potom na Vytvoriť panel. Pomenujte svoj panel, v všeobecných nastaveniach vyberte rolu svojho podporného tímu a uložte to. Ďalej vyberte kategóriu, ktorú ste práve vytvorili, stlačte Uložiť a nakoniec kliknite na Odoslať, aby ste panel zverejnili vo vašom podpornom kanáli. Späť na Discorde môžete v tomto kanáli zakázať posielanie správ tak, že prejdete do Upraviť kanál, Povolenia a vypnete možnosť posielať správy. Teraz, kedykoľvek používateľ klikne na tlačidlo v paneli, vytvorí sa žiadosť, tiket. Členovia s podpornou rolou môžu odpovedať na žiadosti a používatelia, ktorí ich otvorili, môžu tiež reagovať. Keď je problém vyriešený, žiadosti je možné jednoducho uzavrieť. A to je všetko.